máme jedinečnú šancu zbaviť sa Kováčika. Vážne? A o čo ide, Sefe? Musíme ho presvedčiť, že v hoteli straší. V hoteli straší? Ale nestraší, Iskra. Ale bude. Poltergeist. Videl som to v jednom filme. Zjeme to veľa srdce. Však to je ešte horšie. Čo? Bojíš sa? Aj bratranec Gigo sa z toho smal. A potom nelen, že zomrel, ale aj z toho zašedival. Giska, neboj sa. My na to pôjdeme opatrne. Mám plán. Pozorne počúvajte.